rade pán riaditeľ úvodné slova mal, Darius Štrba, ja som Vladimíra Teslíková. Vítame vás všetkých rodičov, hlavne deti a učiteľov, ktorí vás pripravovali na túto súťaž. Je to už 3. ročník a tohto roku táto súťaž mala zameranie cechy a remeslá. Určite vám pani učiteľky alebo rodičia doma povedali, čo je cech, čo je remeslo a zásluhou Uhorskej kráľovnej Márie, ktorá povolila tomuto nášmu mestu Prievidza, aby mohli sa tieto cechy a remeslá rozvíjať v našej Prievidzi, udelila mu štatút mesta, kedy už sa to mohlo všetko rozvíjať, inak by to nebolo možné. A viete veľmi dobre, deti, že teraz dostávame mnoho tovarov z Číny. Vtedy to neexistovalo. Vtedy si ľudia museli vyrábať sami. Či obuv, či gombíky, či tkať, či vyšívať. Pernikárstvo išlo krásne. U nás hlavne sukenictvo, tkáčstvo a modrotlač. Hej. A ešte kopec ďalších remesiel, ktoré boli potrebné. Mesiar, pekár a tak ďalej. A teda toto bolo zameranie našej súťaže a v podstate krásne ste sa toho zhostili, výstavka je potom tam na chodbe, určite ste si už mnohí pozreli. Čo máme ďalej? Ja by som sa opýtal niektorých našich prítomných, že či vedia, čo je to hrnčiarstvo. No kto povie? Áno, napríklad vytváranie nádob z hliny, ako boli hrnčeky, potom čpány, taniere. Čo bolo napríklad pernikárstvo. Kto vie, čo je pernikárstvo? Perničky na Vianoce. Však piekli maminky. Áno, áno. A čo je to modrotlač? Kto vie, čo je modrotlač? To je trošku také náročnejšie. Ale môžeme sa opýtať, aj napríklad máme tu medzi nami hostia, pani poslankyňu Svetoslavu Kurčovú, takže zaplieskajme pani poslankyňu, ktorá prišla. Ja viem, že si nedá mi slovo, ale mne to nedá. Ja sa musím zapojiť, lebo ja som takto celý život robila na škole, ktorá bola známa remeslami. A robili sme, Látka, teda to je moja kolegyňa zo školy Skaliny, ktorú poznáte asi. A pripomenulo mi to, že naša škola bola zameraná na remeslá a za 100 rokov existencie, 100 rokov mala v roku 2019, sme robili takú publikáciu o našej škole a neuveríte, tam na tej škole sa učilo 99 remesiel, ani nie 100. Ja som pátrala v archívoch a za tú dobu 100-ročnú existenciu školy tam sa vystriedalo mnoho odborníkov. V 99 remeslách to by ani človek nepovedal, že toľko remesiel bolo. Čiže tá Prievidza naozaj bola liahňou tých remeselníkov, kvalitných remeselníkov a máme byť na čo hrdí. A nesmierne som rada, že teda túto tému ste si zvolili, Vládka. Teba to takže super, že sa to aj takýmto spôsobom áno, vlastne Prievidza žila v tej dobe remeslami a v ďalšej novej dobe páňami, ale samozrejme vrácia sa to k tým remeslám. Určite áno. Takže veľmi nám sa teší, že teda Tak sa táto teším. téma. Ďakujeme veľmi krásne. Ja len v krátkosti takú retrospektívu. Počet prihlásených prác bol 140. Je to krásne a čo? Z roka na rok nám to stúpa. Počet zapojených škôl a materských 11. Počet prác v kategóriách. V prvej kategórii materské školy 12 prác. Škoda, tam som čakala troška viac, ale je to ťažká téma pre malé deti. Tam je potrebné, aby pedagóg vedel zasvetiť to dieťa do týchto remesiel a pripravil materiály pre ne. V druhej kategórii 38 detí, v tretej najviac, 68 a v štvrtej 22. Veľmi som rada, je to veľmi fajn a budúci rok to bude určite ešte silnejšie. No a tých 60 to som prekvapenie. Áno, áno. To je krásne číslo, čo poviete. Myslím, že celý okres sa zapojil. Áno, celý okres, aj mesta okolo. Horná Nitra, to bolo pre ľudí. Dobre, takže teraz nám zatancuje
Kategória prvá, pravda? Deti, materská škôlka, pravda, Laďka? Tak nech sa páči. Tretie miesto Jan Roľko, materská škôlka Daniela Krmana, Prievica. No, super. A čo nám povieš? Páčilo sa ti to? A budeš pokračovať do ďalších súťaží takýchto výtvarných? Super. Ďakujeme. Blahoželáme. Áno, ďakujeme. Jankovi. Druhé miesto Viktória Ťapušková, materská škôlka Nábrežie svätého Cyrila, Prievica. Všetko dobré a dúfam, že tiež budeš pokračovať ďalej v takejto tvorbe krásnej. Páči sa ti to? Áno. Čo by si chcela robiť v budúcnosti napríklad? Čo by si chcela kresliť? Keď budeš veľká. Keď budú princezne, tak aj princezne nakreslíme, pravda? Áno. Super, Dobre, dobre. ďakujeme, Vicky. Prvé miesto Nela Mátorová, materská škôlka Nábrežie svätého Cyrila, Prievica. Takže Nelka, úžasné. Prvé miesto. Blahoželáme. Páči sa. A takisto sa ťa opýtam, čo by si chcela kresliť v budúcnosti? Ešte neviem. Alebo niečo také, no vymyslí si hocičo. Ešte neviem. Ešte neviem. No ja by som chcel nakresliť našu planetu, taká ako je teraz, aby nebola iná, pravda? Tak. Dobre, tak Prvá kategória. Pokračujeme druhou kategóriou 6 až 8 rokov. Tretie miesto získala Timejka Hepnerová, základná škola Opatovce na Timnou. Takže blahoželáme Timejka. Krásne tretie miesto. A ty nám čo povieš o tom? Čo si vlastne nakreslila, čo si mala? Prievicu? Ktorú časť prievice? Kostolíka. To, čo bolo na predkreslené práve. Nejaké remeslo. Áno, trhy. Super, výborne, dobre, tešíme sa. Takže blahoželáme. Ďakujeme Timejke. Druhé miesto získala Stelka Gajdošová, základná škola s materskou školou ulica Pavla Dobšinského, Prievica. Blahoželáme. Dlhé názvy. Áno, presne. Nech sa páči. Blahoželáme takisto. Páči sa, potičkuje. No a takisto. Tiež to boli trhy? Nie, ale ja som kreslila kuchára. No vidíš, a to je tiež úžasné. A kuchárske umenie je úžasné. No.
to bez kuchárov by sme asi zomreli, lebo by sme mali čo je? Potrebné, áno. A prvé miesto Dorotka Repková, tiež základná škola s materskou školou ulica Pavla Dobšinského, Prievidza. Tak. Aha, aké modré oči, už si ho tam práve... Asi bola písomka v škole? Nie? A ty si čo nakreslil? Takže a čo ťa na toho najviac zaujíma? Oblečenie, jedenie? Alebo že sa ľudia zídu však a sú veselí. Áno, no super, tak to je úžasné, perfektné, blahoželáme. Ďakujeme pekne. A teraz... No, ale ešte sa vás pýtam niektorých rodičov, že čo je taká modrotlač? Kto by nám vedel povedať napríklad o pani? Čo je modrotlač? Alebo... Áno, perfektné, presne. Ono sa to tak, že vraj tlačilo na tú látku, že sa to pretlačalo, pravda? Áno, také razidlá boli, klinčekové alebo z dreva dubového. Taká zvláštna farbivo, bolo také bezfarebné, tam sa tie razidlá natlačili na bielu látku a potom to išlo do veľkých kadí, sa namáčalo a tam, kde tie razidlá boli, tam farba sa nedostala, všade inde sa dostala. Takže to bolo také, ako to sa robia teraz pečiatky, taký zlemové čo. Áno, no, čo. Super. Áno. Takže vieme. Slovenský prievický kroj vlastne mal Áno. suknicu z modrotlačou. No a teraz... Na tretiu kategóriu, to je 9 až 11 rokov deti. Tretie miesto Šarlotka Rajsová, ale viem, že neprišla, lebo tiež tancuje v nejakej skupine a majú niekde vystúpenie. Takže ideme na druhé miesto. Dodatočne. Áno, odovzdáme dodatočne. Liliana Kubáňová, základná škola s materskou školou, ulica Pavla Dobšinského, toho Dobšinského dneska počujeme často. Takže to je druhé miesto, pravda? Je tu Lilianka? Tak, tiež odovzdáme dodatočne a ideme rovno na prvé. A prvé miesto je Anita Krajčírová. Je tu Anita. Je tu Anita. Super. Tvoje. No a ty si nám čo nakreslila? Takže koho ešte raz? Petka. A tebe sa ľúbia pekárky? Akože čo sa týka toho pečenia, že máš rada pečivo? Áno. A čo z pečivo máš najradšej? Ja chleba. Jeroš. No, áno. Takže úžasné. Takže tešíš sa dúfam, že aj na budúce na súťaž a určite budeš chcieť malovať ďalej. Áno. Pravda, dobre, super. Takže blahoželáme. To sme radi, veľmi pekne ďakujeme. Ináč budeme veľmi radi, keď deti, ktoré tu vidíme, sa zapoja aj do ďalšieho. No, Láďka, poď ešte ku mne, sa keď opýtať, akože chystáš niečo nové, dúfam. Určite. Nejaká nová téma. A tá nová téma bude Prievický hrad, prosím pekne. A ja vám, už to budete vedieť dopredu, deti, a môžete si zbierať materiály, lebo vieme, že na kopci pri Mariánskom kostole bol údajne Prievický hrad. Áno, no nie údajne, ono sa to už hovorí, že teda to tam bolo. Naozaj, Áno, áno. teda archeologické nejaké výskumy by sa mali konať, vieme. Áno. Ale určite muselo byť nejaké hradisko, Určite. lebo keďže tu bol Vyšehrad, ktorý bol veľmi známy, Áno. samozrejme hrad aj v Kamenci. Áno, aj v Hradci, vraj bol Podhradie. nejaký, áno. Takže je toto okolie má tých hradov veľa. A ono sa hovorí, že kedysi oni potrebovali sa vidieť, aj signály ohňové signály, a v podstate, kde dovideli, tak tam muselo byť buď hradisko, alebo nejaké oznamovacie miesto pri nebezpečenstve. Takže a táto rovina pri Mariánskom kostole je veľmi zvláštna, takže je tam veľká pravdepodobnosť, takmer istota, že tam bol Prievický hrad, takže už môžete od dneska skúmať, kľudne si tú tašku. Ono aj Vojnický hrad nebol kamenný hrad, najskôr to bol drevený. Áno, drevený, však kedy si boli len drevené. Ideme na štvrtú kategóriu, to je vek 12 až 15 rokov. Tretie miesto
Michal Fribel, základná škola Mariánska. Je tu Miško Fribel? Nie. Áno, dodatočne odovzdáme. Ďalej, druhé miesto Sofinka Sluková, Centrum voľného času Prievidza. Takže Sofinka, blahoželáme. My sa tu vydávame často. Takže blahoželáme ešte raz. No aká je pani učiteľka? Výborná. Povedz nám niečo také, niečo zaujímavé o pani učiteľke. Ono je toho veľa. A to že začni. Neviem. No má úžasného Havínka, čo vie? No, Pinky. Pinky, máme všetci rádi. To je úžasné. Áno. A ďalej, čo by si ešte povedal? Preskať. Neviem čo. Nechodí často na kávu? Nie. Tak to je dobré. Dostane odmenu. Dobre, takže ďakujeme, blahoželáme ešte raz. Ďakujeme. Ja kávu pijem pri nich Pani rovno. učiteľka, ty si úplne vzor, akože... Ale nie, mám svoje vady. Prvé miesto Laurika Godálová, základná škola ulica Energetikov Prievidza. A táto tiež asi nie, takže... Juj, to je škoda. Doradočne tiež odovzdáme. Tak som sa tešila na Viac detí, ale chorobnosť je teraz veľká, poviem. Na záver. Pani učiteľka, poď za mnou. Áno, áno. Ja už nejaké tvoje nedostatky. Chodí do roboty skorej, chodí z roboty neskoro. Čo poviete? Úžasná pani učiteľka, zatlieskajme jej. Odovzdána deťom a vážim si to, Vláďka, že si tu s nami a robíš túto prácu, ktorá je fakt poslaním. Nie je to povinnosť, ktorú musíš robiť. Takže Je to radosť. to je krásne, to je krásne. Ďakujem moc, ďakujem. Človek to nečaká tak ako pani Sekeroša a potom sa červenáme. Ďakujeme za účastnú súťaž, že sme sa mohli zapojiť. Ďakujeme. Kľudne odozvu mi môžete dávať vedieť, či telefonicky, či mailom, lebo môžem aj ja niečo ešte napraviť vo svojej práci. Teraz som hovorila o tej novej téme na budúci rok, ten Prievidský hrad, a to by mohlo zaujať. No, to ma veľmi teší, to je taká moja obľúba, lebo ja teraz sa venujem histórii Áno. a čím vedia staršia história, tým lepšie. Tak, a v podstate môžu deti tam zakomponovať, nejde o stavby ako také, Svoju predstavu. ale aj o život v tých hradoch. Napríklad v tomto Prievickom hrade môžu dievčence si predstaviť, ako tam žili tie urodzené dámy, urodzení páni rytieri a v oblečení, čo si zistia v literatúre a práco a vôbec ako žili na týchto hradoch a vôbec konkrétne v našom Prievickom. Čiže netreba sa upriamovať na stavbu Prievického hradu len. Hej. No, tam boli aj tie remeslá. Presne, áno. A Takže- pejklíri, ktorí Áno. prišli zabávať, áno, áno. Tam sa boli aj meče, napríklad. Tak, alebo tak. takže predstava, je to predstava aj vo vás, detí, takže už sa teším o rok na vás, na vyhodnotenie, ktoré bude. Takže pekný deň vám všetkým želáme ešte. Ďakujeme. Gratulujeme všetkým víťazom a tešíme sa na vás o rok. Ďakujem. Program Spev Erika Lešáková nám zaspieva niečo, čo nám zaspieva. The winner takes it all. Super, tak sa tešíme na ten tvoj krásny hlas.